Nazdar. Vítam vás pri sledovaní dielu Ako umrieť v prírode. V prípade, ak sa nejaká katastrofa stane, napríklad by prišla veľká chumelica, veľa by napadlo snehu, alebo nejaká povodeň a podobne, tak je dobré mať v knihovne takúto knižku. Pretože v tejto knižke, poprvé, ak sa niečo stane, si treba túto knižku otvoriť a naštudovať. Nie je to nič zložité, proste stačí otvoriť a jednoducho začať čítať, čo potrebujem na to, aby som umrel v prírode. Takže potrebujem na to nejakú škatulku poslednej záchrany, potom tu máme, ako sa viažú napríklad nejaké laná a podobne. Takže začneme napríklad v dnešnom úvodnom dieli, kedy vás chcem naučiť, ako umrieť v tej prírode, tak začneme s touto škatulkou poslednej záchrany. Čo by malo obsahovať? Je tu písané, že nejaké potreby na varenie, ďalej nejakú teplú deku, ďalej čo tu máme písané? Lano, malý sáček, no je malý, je. A nejakých zopár iných hlúpostí, drobností, ktoré vlastne by sme potrebovali, tak si tu robím priestor, aby som to mal kde vlastne položiť. Zopár drobností, áno. Tak. A nejakú malú krabičku, ktorá sa zmestí do vrecka. Tak. Ako sami vidíte, tieto všetky potrebné veci, ktoré sú potrebné v prípade nejakej katastrofy si zaobstarať, rýchlo zadovážiť, prečítať knihu, tak vám dokážu zachrániť život. Napríklad v tejto knižke, ktorá sa dá preštudovať fakt za pár sekúnd, je aj napísané, ako si pripraviť nožík z obyčajného nejakého kusu skla, vystrúhať si napríklad lodičku, alebo nejaké sane a podobne, zbaliť si tieto všetky veci do vrecka, jednoducho zoberiem, nechám si to do toho aj s knižkou. Všetky tieto veci si vložím do vrecka. Tak, mám ich tam. A môžem ísť? Tak. Ďakujem za sledovanie tejto prvej relácie. Dúfam, že ostanete nám verní aj na budúce. A teším sa na vás aj na budúce.